Sushi sa v dnešnej dobe teší veľké obľúbe u starých aj mladých ľudí. Dá sa kúpiť v rôznych supermarketoch a nájsť v rôznych prevádzkach v Bratislave. My sme si do jednej z nich prišli vyskúšať, či sa takéto sushi oplatí jesť alebo nie. Ahoj, mohol by sa nám predstaviť, prosím? Čauko, moje meno je Tomáš a pracujem ako sushi majster už 12 rokov. A mohol by si nám, prosím ťa, povedať, čo tu máme na stole pred nami? Tak urobili sme takú selekciu z rôznych prevádzok po Bratislave. Najobľúbenejšie veci, ktoré Slováci jedia, ako je tuňák, losos, nejaké zeleninové maky, nejaká vypražaná rolka, opäť s lososom, s majonézou. Asi by som začal prvé zeleninové maky. Zoberme si rovno asi... Z každého? Z každého, hej. Tu vidíme, že tá rýža není varená dnešná, ale asi zo včera, lebo je veľmi lesklá, je taká utlačená, že tá rýža už podlieha skaze, kvázi kysne. Keď sa pozrieme pri týchto ďalších, tak tuto vidíme, že tá rýža je varená dnes. Uvidíme, ako bude dochutená, keď ochutnáme. Jemne namočíme. Spolupusov sa nerozprával, teraz spravíme výnimku. Základ baleného sushi je v tom, že nikde nebude chutiť tak čerstvo, ako keď dojdem do reštaurácie, lebo tá riasa, morská riasa norí z vohne. Tu je cítiť aj, že tá rýža bola varená dovčera. Je taká tukšia, stráca kyslosť, keď sa nehneváte. Prvé by sme mali? Prvé by sme mali možno prejsť k druhému. Menej lesklé, vyzerá to aj dobre, pomer rýža, uhorka, je že podľa mňa na veľmi dobrej úrovni. Poviem zase úplne úprimne, že tu nám pokazila dochuť sojová omáčka, ktorá bola že veľmi zlá. Prejdeme k poslednému. Asi toto tiež vyzerá veľmi obstojne. A uvidíme, čo nám povie chuť. Keď máme hodnotiť od 0 do 5, 5 je najviac, tak toto má 4. V tomto by som vôbec nevidel problém si to obieť na druhý krát. Bolo to z tejto várky. OK. Tak prejdeme asi na nejakú rybu. Asi keď sme začali makmi, tak môžeme prejsť nejakú špeciálnu rolku. To keby som to mal, že toto je nejaký vyprážaný losos, avokádo, uhorka. Na vrchu je obalený plátkami lososa. Zase rýža čerstva. Škoda, že ten losos je vyprážaný. Zabije celú chuť tej rolky. A tým pádom ten plátok na vrchu je tam úplne zbytočný, lebo toho lososa necítim. Ináč môžem povedať, že kvalitatívne ten losos je zase od 1 do 5, niekde na dvojke. Neznamená, že není čerstvý alebo niečo. Ale skôr mi vadí, že nikde nepoužívajú wasabi, hej. Napríklad tuto na Nigerii by malo byť wasabi. Wasabi tam není. Wasabi sa k sushi nepoužíva kvôli tomu, aby bolo pikantné, hej, ale kvôli tomu, že keď sa to robí rukami a ten japonský chrén to wasabi akože dezinfikuje to sushi. Keď sa budem pozrieť ďalej, tak ani v jednom prípade ho tam zatiaľ nevidím. Hej, zase prejdem aj tuto. Neviem, či to mám nazvať lenivosť kuchára. Ja si myslím, že je to veľmi zásadný problém. Keď prejdeme možno k ďalšiemu testovanému subjektu, to je Kalifornia. Ja to budem si aj jednu teda. Tá rolka je že veľmi veľká. Na to, aby som ho dal na jedenkrát do úst, je na mňa veľmi, veľmi veľká. Tým pádom už nemám z toho sushi taký pôžitok, ako by som mal mať. A čo ma odrádza najviac, je krabia tyčinka. Krabia tyčinka je zmes tresky, alebo odpadu z tresky, alebo z rôznych rýb a zafarbená farbivom. Čiže dobré sushi by malo mať namiesto k takej krabie tyčinky niečo iné, alebo by vôbec by tam nebalo byť? Ako používam ja, do Kalifornie používam kraba kráľovského a to by tam malo byť. Je, tak poďme to vyskúšať teda. Hej, prvá vec, hneď sa mi rozpadla tá rolka, hej, tak tým pádom je tam toľko veľa tej plnky a tej rýže tam zase je nesprávny pomer, že sa mi to celé rozpadlo, takže... Tak to moje sa rozpadáva tiež, takže necháme to iba na Tomášovi teraz. No. Krabia tyčinka je u mňa odsúdená na zánik, hej, nepomenite, ale nechápem vôbec, čo v tej rolke robí nejaký krémový sír. Môžeme prejsť ku poslednému testovanú subjektu, čo sa týka roliek. To je teda losos, avokádo, nejaká majonéza, čili pažitka, celé to vypražané v tempure. Myslím, že už veľmi zlý výber len na balenie so sebou, na takeaway, lebo už je to teraz je to moc vlhké.
sa nenahneváš. Veľmi pikantné. By som povedal, že tam cítim takú nejakú korejskú pastu, fermentovanú chili. To je taká sladká, je tam dosť cítiť paprika. Zároveň veľmi nevydarené sushi už len kvôli tomu, že je vyprážané, je zabalené. To je jedna vec. A druhá vec, neviem, či to tam cítiš aj ty, ale ja tam cítim z toho avokáda, že už je také prezreté. No avokádo bolo úplne meké. Hej, úplne meké, také prezreté a dal mi to takú vodnatosť celé do tej rolky, takže táto rolka je zatiaľ, to hneď odsuniem, že toto je asi najhoršie, čo som tu zatiaľ jedol. Takže prejdime hneď rovno k týmto nigerám. Nigeri je prstové sushi. Základ celého prstového sushi je v tom, že treba si vedieť dobre ušúľať tú rýžu v rukách, nemôže byť moc utlačená, keď bude viacej utlačená potom to v úst, tak bude ako žuvačka. Čo som si všimol na tomto, zle nakrány tuňak, není proti tukovým šlachám, tým pádom tá ryba bude húževnatá. Kde to tuto? A tuto je asi jedine dobre nakrány ten tuňak, keď si viem, že tuto nevidíme ani tie tukové alebo tie šlachy. Ten plátok je že enormne hrubý. Na to, ako je zle odkrojený, tak je ešte enormne hrubý, takže to ani nepožujem v ústach. Takže toto hneď odsúvam. Hej, ale tak môžeme prejsť napríklad, dajme si teda túto voľbu. Menší rezeň, hej? Menší rezeň, ale vidíme hneď, hej, keď sa pozrieme, že ten tuňak bol mrazený. Všetka tá krvná plazma, alebo tá šťava z toho tuňaka, keď sa rozmrazuje a bol asi nedostatočne rozmrazený, nebol nejaký vysušený servítkou, začalo sa robiť to sushi a tým pádom to všetko pustilo do tej ryže. Keď sa nebudete hnevať, ale do tohto tiež nepôjdem. OK, tak toto sme odsúdili. Hej. Mrazená ryba, OK, tepelná úprava, nemám s tým problém. Tuňak asi tiež není, že úplne najkvalitnejší, ale vyskúšajme to teda. To vlastne vyzerá tým najjedlejšie, hej, z tých všetkých? Vyzerá najjedlejšie, ale asi to bude poprvýkrát a naposledy. A rýža je čistý bullshit. Veľmi zlá rýža, skoro vôbec není kyslá. Ten tuňak je asi pomer cena kvalita, hej. K tomu by som sa možno asi viacej nevyjadroval, ale rýža je veľmi zlá. Tiež by som povedal, že aj keď je možno varená dnes, není správne dochutená, hej? Není správne dochutená a možno aj zle uvarená. Keď si akože môžeme ochutnať teraz len rýžu, keď si dám tú rýžu, kuchár asi nemal čas a zachlaďoval ju niekde v ládničke. Pritom, keď sa robí sushi rýža, tak sa má nechať vychladnúť prirodzene. Nemala by byť chladená šoko. Ale môžeme prejsť asi k lososom. Dám si z každého. Takto sushi asi nemá vyzerať. Prečo každý ten kúsok má iný maskáč? Záleží to aj akože od filetu. Tuto vidíš, že toto je že spodný filet. To znamená, že od chvosta. Tým pádom je viacej prerastaný tými tukovými vláknami alebo tými šlachami. Hej. Toto je filet z hora. To znamená od hlavy. A čo k tomuto povedať? Losos už, aspoň ja to teraz cítim, že nevoní najčerstvejšie. Hej, sme cítili, myslím, hneď, ak sme to otvorili, že ten losos už niečo má za sebou. Základný problém je, to je zase veľký plat ryby, hej, keď sa pozrieme, akože toto je, že 8 cm plátok ryby. Tuto zase pomer rýža a ryba je veľmi zlý, strašne utlačené. Keď si zase namáčam si vždycky len rybu. Tak táto ryba. Táto ryba není čerstvá. Hej, bavíme sa o tom, že dneska sme si to objednali, hej, dneska nám to doviezli. Možno čo chceme týmto celým, aspoň čo chcem ja týmto povedať, je to, že vlastne sushi sa neoplatí kupovať. A možno z druhej strany možno ešte povedať, že sushi si treba vychutnať niekde v reštaurácii, už len kvôli tomu, že jem to čerstvé, kuchár mi to pripraví predo mnou, vidím, s akými surovinami robí, lebo sushi není ani hamburger, ani šalát, ani hot dog, ktorými, alebo pizza, ktorými akože dokážu, samozrejme aj sushi mi dokážu v dnešnej dobe priviesť domov, ale vo veľmi zlej kvalite, ako sme si tu dneska pozreli, a možno cesta je ísť radšej do reštaurácie a vychutnáť si to sushi, ale ísť aj do reštaurácie, ktorá to sushi vie robiť, vie vám ten kuchár, ktorý to robiť, vie vám povedať, skadiaľ tá ryba je, pred akým časom bola vylovená. Chcel by si týmto odporučiť ľuďom, aby sa takýmto veciam, ako tu máme na stole, vyhýbali? Určite hej. Podľa mňa, tak za mňa, keďže robím sushi 12 rokov a môžem sa považovať za milovníka sushi, tak
toto nebola pre mňa moc veľmi dobrá skúsenosť. Akože poviem na rovinu, že raz ročne si to takto objednám a vždycky si to nejak otestujem, ale kvalitovo to ide každý rok nižšie. Počuli sme slova odborníka, ak si chcete vychutnať naozaj dobré sushi, odporúčame vám vyskúšať jednu z kvalitnejších reštaurácií, než si objednávať sushi z donášky alebo kúpovať v supermarkete. Pretože rozdiel v cene nakoniec nemusí byť až taký veľký, aký bude rozdiel v kvalite.